Mikuláš nezabudol ani na obec Šoporňa. Poslušným deťom rozdal balíky a rodičia si mohli vychutnávať sviatočnú atmosféru na adventných trhoch. Pred príchodom Mikuláša sa deti zabávali spevom, tancom a tie, ktoré sa do programu zapojiť nechceli, trpezlivo čakali. Preto sa príde jablková patoja. Áno, a koho prinesie jablková patrola so sebou? Mikuláša aj Čejta. Ja som Čejt. Ja sa nemusím ani maskovať. Ale čo už? On je taký dobrý. Ale vyzeráte, že ste poslúchali cez rok. No, a snehulienka. Áno, mám výslušku, tak poslúchal som, kúpil som si. Sviatočnú atmosféru dotvárali aj rozložené adventné stánky, kde si veru každý návštevník našiel to svoje. A my sme sa rozhodli ako klub dôchodcov nejaké výtvory spraviť ako tie vianočné, aby sme si troška veľa čo aj zarobili, aby sme aj ponúkli niečo tak. Ja ponúkam vianočné oplatky a trubičky. Je to ručne vyrobené mnou. Robím ich 65 rokov. U nás aspoň to patrí k Vianociam. K Vianociam patrí aj radostná nálada, ktorú rozdávala detská speváčka Mia. Zakývame z vláčika, kamarátov, malým aj veľkým, tatínkovi, babinke, detovi, ujovi, dete. O 5. dojde Mikuláš, rozsvietí vianočný stromček, porozpráva s deťmi, básničky porobí a tak ďalej, rozdá sladkosti. A samozrejme len pre dobré deti, ja zistujem, že samé dobré len došli, takže je to v poriadku. Vieš nejakú básničku? Áno. No skús. Čo si vymyslela, som je zabudla. No a keby ti Mikuláš teraz povedal, že povedz mi nejakú básničku, tak čo by si mu povedala? Všelijakú vymyslenú. Spojiť príchod Mikuláša aj vianočné trhy sa prvýkrát podarilo minulý rok. A také podujatie na 2-3 hodinky má význam, už sme to robili minulý rok. Počas covidu Mikuláš chodil trošku inak, takže toto je tak, čo sa nám momentálne zdá také najlepšie, že aj stánky si prídu na svoje, aj veľa ľudí príde. A chceme si pripomenúť tie sviatky, pokoja, lásky a porozumenia teda. Michaela Matušková, Televízia Krea.